Prevýšenie, klský asfalt a veľmi náročná séria zákrut. Kvôli tomu si tento okruh žiada perfektné jazdné vlastnosti. Štvrtá zákruta. Intenzívne brzdenie v priamom smere. Šikana zákruty 6 až 8. Dvojaká zmena smeru jazdy, pretekár pritom využíva obrubníky. Zákruty 10 a 11 ide o takmer jednu zákrutu s jedinou trajektóriou. Štvrtá zákruta. Autá tu brzdia z rýchlosti 320 km za hodinu na 90 iba na 140 metroch. Pneumatiky sú podrobené preťaženiu zodpovedajúcemu 3,6 G, ale aj tak garantujú stabilitu a presnú jazdu pri prejazde brzdnou zónou. Šikana zákruty 6 až 8. Jazdci využívajú celú šírku trate a prechádzajú cez obrubníky, čo zaťažuje štruktúru pneumatiky. Predné pneumatiky zaisťujú príľnavosť a presnú jazdu, aby sa vyrovnali s náhlou zmenou smeru zľava doprava pri rýchlosti vyššej ako 200 km za hodinu. Zákruty 10 a 11. Sú tu dve zákruty, ktoré pneumatiky podrobujú enormným priečným silám po dobu viac ako 7 sekúnd. Najviac zaťaženou pneumatikou je predná ľavá, ktorá musí na výjazde zo zákruty zvládnuť preťaženie až 4 G. Za účelom držania jazdnej stopy je tu potrebná maximálna príľnavosť. Je tu klský asfalt, technické zákruty, ale aj zákruty s veľkým polomerom zakrivenia. Pirelli privezie pneumatiky s tvrdou a mäkkou zmesou, ktoré pre tento náročný okruh ponúkajú najlepšiu kombináciu výkonu a príľnavosti.